Veď už som spustil. No? Pustil si naozaj rádi. Však pozri sa, veď už idú sekundy. No. Ľadová zem sem lieta, ty kokot. Geci, trošku mám ich. Takto postihnutý človek. Som najebaný, jak včera, tak už grciam. Kámo, pozri toto. Čo? Počuješ, ak tu horí pole. Počuješ ľadové kryštále si jebal do auta. Do teba Ty nie. kokot. Aj do mňa, veď mám plné oči prachu. Počuješ, že to je ako v Chorvátsku na heco. Boj na takom onom. Čo ti jebe? Ťahali. Fuj, a fakt tu horí pole. To gumy horia, kámo. No jo, len Počkaj, zapálime si. vypnem len kameru.